pamätaj Judáša, modli sa a donášaj. Je to kresťanské zbaviť sa blížneho svojho. Áno, je to kresťanské kričať na suseda môjho. Áno, je to dobré si prisvojiť dom svojich blízkych. Áno, je to dobré, keď sused ti zomrie na kríži. Áno, orare, kolabora, lebo pôjdeš do tábora. Pamätaj Piláta, žiť na kríž a tebe výplata. Ľudia nevedia, na čo je dobrý ten tábor. Áno, nech vytlačia farebný skladací návod. Áno, nech vypravia malinký farebný pláčik. Áno, zbadajú, jak sa susedom v tábore páči. Áno, orare, kolabora, lebo pôjdeš do tábora. Pamätaj Judáša, modli sa a donášaj.